Potom tu bola taká brána. Takto. Taká veľká brána a tu múry, vieš. Aha. Takto. Taká brána. Neviem kresliť. Dobre, sa či to ide. Takto. No, to už neviem. A tu bol vlastne ten znak, čo je na medaile. Také M-ko a na ňom kríž. Aha. No a tu bol akože kláštor tak do štvorca, takto. Vieš, keby som tak 3D vedela kresliť. Tak toto bolo štvorec, ale no, to sa mi asi moc nepodarí. Nevadí. Projektant to bude vedieť pochopiť. Ale tu, kde bol kostol alebo kaplnka, to bolo ako keby do takého polkruhu postavené. No však to každý pochopí. A teraz tu boli akože dvere do kostola. Takto. Ešte také veľké dvere. Tak je trochu hradná väža to vyzerá. No, ako nejaký hrad. Trošku mi to pripomínalo hrad. A tu ešte boli také ako keby vežičky. To ja neviem nakresliť. Také vežičky. Vieš, také... Vieš, také vežičky, čo bývajú. Hej. Taký jakby strecha, ale s takým tým... Takže tak vyzeralo zvonku. Vyzeralo to veľmi veľké. A jak pomalovaný bol na bielo? Áno. Bol biely, stena bola biela. A veľký bol, hej? Veľký. A tam boli či mníši aj mníšky, či to bolo ako rozdelené, či kto tam bol? No, pochopila som to tak, že to bol vlastne kláštor sestier. Aha. Ale aj bratia mali kláštor, ale kde, to neviem. A jak oni boli ubraní zase ti bratia? No, bratia boli oblečení v tej istej farbe, mali tú istú farbu ako sestry. Ale boli oblečení neviem, či si videl niekedy minoritov, alebo františkanov. Františkanov viem, taký hnedý ten, neviem, taký... No, tak mali veľmi podobný habit, jak tuto naši minoriti. No a akurát, že bol modrý. Rovnaké farby. A napríklad, keď si hovorila, že Panna Mária sa ti zjavovala, že ona mala sebe taký modrý plášť. Nie? A modrý? Modrý aký? Už nepamatujem. Možno ja sa mýlim. Nie, biely. Bielý plášť? Hej? Biely. A sukňu? Mala také svetlo-modré šaty, také ako nebo. Aha, takže šaty mala svetlo-modré a plášť mala bielý. A ten plášť vyzeral tak jak kabát? Že to bola taká plachta na chrbát, taká jak vieš, rytieri niekedy mali? Jak rytieri. No, počkaj, jak to ešte raz? Že mala taký plášť jak kabát na zimu, napríklad, že v rukávach ruky, a či bolo také, že nemá... Vieš, ako to vyzeralo? Jak karmelitánky, keď sa idú modliť, tak oni majú tiež taký biely plášť. Tak vyzeralo to presne jak... Taká opomončia, jak na koňoch niekedy jazdí. Áno. Jak Zorro má. No. Aha, dobre, to o tom nešlo. No. Som to rozmýšľal doma. A potom ešte som mal takú otázku, že Ježiš ti povedal potom, že on ľudí neodsudzuje, či neodsudzuje? Bo sú dva slovenské slova rozdielne, nie? Či to je to isté znamená?
Jak on ti vtedy povedal? Bo odsudzovať to je, že súdiť asi niečo, či zle to myslím. Áno, áno. Takže on nie súdi? Či jak to pochopiť? No, pochopiť to treba tak, že vlastne na tom poslednom súde, keď vlastne tá duša príde, teda zomre ten človek, tak vlastne ten človek sa odsúdi sám. Čím? Tými skutkami, alebo tým, ako žije. Keď jednoducho niekto žil nemravne a nechce sa obrátiť, tak sa odsúdi sám ide do zatratenia, sám si to vyberá tým životom. No a jak to sa môže zhodovať potom s tým súdom, posledným súdom, že Ježiš bude súdiť? Áno, Ježiš ti ukáže tie zlé skutky, ktoré si robil. On nás pozná. Ukáže nám proste to, čo bolo zlé alebo nesprávne. Ty poznáš v nebi svoje nesprávne skutky alebo svoje hriechy, ktoré si sa, dajme tomu, nevyspovedal. Alebo tí ľudia, ktorí sa vôbec nespovedali, tak v tom nebi uvidia. Tak oni budú v nebi? Teda nie v nebi, ale v tej miestnosti. Aha. No dobre. A počkaj, ty sa ešte chcel pýtať. Takže on jakby ľudia si sami vyvolujú budúcnosť, ale on ako ju zatvrdí na tom poslednom súde, že povie, že áno, že on hej, potom, ty si to vybral, tak on potom vlastne povie, choďte preč odo mňa, nepoznám vás. Aha. A hovoríš niečo o apoštoloch, či nie? O apoštoloch? No. O apoštoloch mi nehovoril nič. Videla som len 2 apoštolov, s ktorými som sa stretla a chvíľu som s nimi rozprávala, a to bol Peter a Jan. Iných som nevidela. A kde si ich stretla? Asi v tom nebi. Hej? Tam v tým raji? Aha. No a čo tam robili? Znači, neviem, no povedz, čo to je, nebudem už vymysľať z prostosti. Čo robili v nebi, čo sa zaoberali? To je dobrá otázka, čo budem robiť v nebi? Vieš čo, Ježiš mi vlastne ukázal kvázi ten posledný súd, ako vlastne súdi tých, ktorí vlastne sa neobrátili. A na tom poslednom súde boli rôzni ľudia. Ale medzi tými ľuďmi boli aj apoštoli. A bol tam vlastne aj Peter, ktorý ku mne prišiel a hovoril mi, že vlastne biskupy sa musia zmeniť. Že musia byť, že keď cirkev sa chce obrátiť a získať deti späť, navrátiť deti späť, že to, čo musí zrušiť, sú ordinačné hodiny. Aha. Že vlastne to je rada, ktorú mi dáva, a aby som vlastne toto hovorila kňazom, aby zas kňazi začali chodiť do rodín, aby zas sa začali viacej stretávať s ľuďmi, dávať požehnanie, lebo požehnanie je veľká moc z neba, a kňaz, keď žehná, proste tak to je, keď Ježiš žehná. A keď kňaz ti povie, že on žehná v kostole, že kto chce, tak môže prísť do kostola na omšu. To je málo. No, to je málo. Jeden kňaz rozprával akurát na jednej prednáške, že požehnanie je veľmi dôležité a že v Taliansku v jednej oblasti jeden exorcista, že on dáva ľuďom vždy požehnania, že tam vždy čakajú húfy ľudí na obyčajné požehnanie. Takže ozaj asi je to pravda potom. A čo ešte svätý Peter ti povedal? No, mal mnoho kľúčov, to som videla. To som pochopila, že tie všetky kľúče, to je cirkev. To sú vlastne rôzne cirkvy v celom svete. Aha. Akože aj také nekatolícke?
Či... Nie, katolícke. Katolícke, kostoly, hej? Kostoly, Aha, rôzne proste. Aha, takže on mal kľúče do rôznych kostolov. Áno, Aha, takto. Tak? Do cirkvi, celej cirkvi na celom svete. No a svätý Jan to ti povedal? Svätý Jan, ten ma zase poučil o kontemplácii. Hej? A čo povedal? On povedal jednu dôležitú vec, že kontemplácia je láska. A že je to veľkosť lásky, ktorú prejavujem vždy druhým. Aby som neostala nikdy uzavretá, ale bola vždy otvorená pre ľudí. A ešte niečo? Že sa mám držať Panny Márie. Hej. A to bolo pri tom poslednom súde, hej? Si ich tam videla. Tak ty by si v tých zážitkoch takže vybehala v budúcnosť. Z našeho pozorenia, ako, či to bol súd ako smrť duši, či to bol ten posledný súd ako... Neviem, koho tam súdil. Pán Ježiš súdil tam nejakých kňazov a nejakých ľudí. Aha. Ale kto to bol, neviem. A jak ti kňazi vyzerali? Šťastných či nešťastných? No tak... Či tak nejakých takých, že len čakali? Niektorí sa tvárili nejako, niektorí sa tvárili akože sa divili tomu, že kde sa to ocitli. Hej. Lebo niektorí boli tam takí, ktorí ozaj neverili a nežili dobre. A hovoríš, tam boli aj prekvapení, že čo tam robia, hej? Áno. Aha. To je dobré, poznámka. Zajímavá. No tak všetko bude, určite ten druhý svet bude mať prekvapení veľa, nie? Však to, co my tu vieme, to určite je ten kusok. Hej. A tiež Pán Ježiš povedal, že on vlastne nemá rád falošných ľudí. Že nemá rád faloš. Takzvaných farizejov, dnešných farizejov. No a že na to, aby som dávala vždy pozor na túto vlastnosť. Aha. Akože u iných či u sebe? U seba. U seba? Aj vlastne, aby som vždycky hovorila ľuďom, aby boli úprimní, aby sa nebáli byť úprimní. Lebo vieš, není dôležité, čo si ten druhý človek o tebe myslí. A co je dôležité? To, čo si Boh myslí. Aha, no dobre. No hej. Proste všetko, čo je na Božiu slávu a chválu, to je dôležité. No dobre, a teraz ešte ideme do pekla na chvíľu, co tam mala si zažitky. Tak ten Satan ti tam ešte, bo si hovoril, že on zúril, nie? Že čo tam robíš. Že čo tam robíš, hej? Áno. A hovoril niečo, či nie? Alebo, neviem, o niekomu hovoril? Či len tak, že tam... No, hovoril vlastne ku mne a vlastne veľmi sa rozčuľoval a povedal mi jednu vec, ktorú som vtedy nepochopila, že mu kradnem duše. Že som tá, ktorá mu kradne duše. Ale to som nepochopila, lebo som nevedela, ako to je možné. Až neskôr som pochopila, že tým, že som sa vždy veľa modlila ruženec od malička, tak tým vlastne určite nejakých ľudí som mohla zachrániť, ale to je skôr taká milosť. Vieš, že cez modlitbu. A napríklad si povedala, že ruženec ťa naučila Panna Mária, nie? Tak si sa modlil ruženec jak od malička? Od kedy? Tak si nie od malička, ale napríklad keď som sa nevedela modliť ruženec, a bola som menšia, tak som sa vždycky modlila taký kvázi svoj ruženec, dalo by sa povedať. A vždycky som sa modlila Otče náš, zdravá, sláva Otcu
A aj niekoľkokrát za deň. A to ešte pred tými stretnutiami? Aha. Lebo tieto modlitby som poznala. Boli jediné, ktoré som poznala. No a iné som nepoznala. Žiadne iné. No a napríklad, keď si bola na príjmaniu v 20, nie? To čo ti rodičia povedali, ak si bola malá, že si, nie, všetky deti idú na príjmanie, tak čo povedali, že nepôjdeš? No, to bolo tak, že vlastne u nás nebol postavený kostol. Aha. Takže s tým sa jednoducho nezaoberali. U nás bol postavený kostol, až keď ja som mala 10 rokov. A potom vlastne ja som chodila do kostola tajne a potom aj tajne na náboženstvo. Aha. A to ešte bolo pred tými zjaveniami? To už bolo v čase tých zjavení a ešte aj asi pred tými zjaveniami. Aha. Lebo takto, na náboženstvo som začala chodiť, keď som mala 12. To bolo v čase tých zjavení. Ale do kostola som začala chodiť ešte skôr. Lebo ja som chodila najprv na jednu dedinku, tajne, na bicykli alebo pešo. A potom som chodila už k nám o 10 rokov. No, chodila som do zboru, do detského spievať. Hej? A to koľko si mala rokov? No, čo ja viem, medzi tými 10, 12. Hej? No, skoro do 15 som tam chodila. Nie často, nemohla som každý deň, ale vždy, keď som mohla, tak som šla. No, ale tie zjavenia si mala potom, jak už si tam chodila do toho kostola, hej? Tak si už vedela, čo o co v tom ide trochu, či nie? Ale áno, niektoré veci som rozumela, ale nie vždy pochopíš všetko hneď. Vieš, Boh má svoj čas, aj Panna Mária má svoj čas. A sú veci, ktoré tá duša aj nemusí pochopiť a môžu to byť aj starší ľudia, alebo proste nie je účelom vždy pochopiť všetko. Hej. No tak. Lebo všetko nevieme, ani nebudeme vedieť. A tvoja babka ešte žije, či nie? Nie? A nevedeli nič, čo si to vydávala? Nič. Proste ja som nikomu nič nehovoril. A komu si povedala okrem mňa o tom? Jednému kňazovi. Len? A on čo povedal? No, jemu sa to zdalo proste reálne. Povedal, že on to vidí reálne a že pokladá to za pravé, ale že sa to musí dlhšiu dobu posudzovať. A vieš, ak ten kňaz sa volal, či nie? No jasné, že viem. Ako? Jak môžeme povedať? Môžeme, asi nie? To ti potom poviem. No dobre. Zoznam. Dobre.